Takže pája 9 na nápad musí zostať zachované. Ravemaker, Démon, Vormok skúsime ísť takto tej. Deadman povedal, že kúpa posledný. Ravemaker, Démon, Vormok. Alarmujúce stavy. Alarmujúce stavy, ako midline si ako iný drží štandard. Keď pozrieme percentuálne winrate. Midline má 58%, drží si štandard. Problém je stop 18% a spodnú líniu 29%. Takže znova do tej otázky si kladieš, ako je to možné, že keď hráš rovnaký štýl z každej línie, ako je to možné, že midline dominuje najviac. Midline dominuje najviac, lebo midline je najdôležitejšia rola a midlaner musí robiť najviac, midlaner môže najviac pokaziť. Si midlaner dlhodobo sa ukazuje, že keď som že s midlanerom mám vždy najväčší vina, vždy. Kvôli čomu? Analizácia, kvôli čomu? No midlane sú, keď tam nie som ja. Tak smutné je na tom, že keď nie som ja na mide, je tam kokotek v hlave totálne nasiaté. Je úplne jedno, či má killy alebo nemá killy. Hej? Ten kokot má v hlave nasiaté, 4, 10, 13 midlane. Mentálne mŕtva bytosť, vyjebaný pervitín. Tu som bol na mide ja, tu som to nedal. To som ako kokotový jak cíp, jak cíp, jak cíp. Tu som bol na mide ja, tu som to nedal. Lebo som mal mačku. Nikdy sa nezačne zápas s mačkou. Mačka sa musí dodžovať. Mačky sú mentálne odhodlané skurvisiny, ktoré nevedia, koho držať za vrecko. Tu som prehral z midu, takisto. No tu som bol dole, to bola spodná línia. Neužitočný kokotí zed, úplne vyjebaný. Ten človek, aj keď mal killy ten midliner, bol úplne na sračku. Ten Z nič nevedel normálne vyprodukovať. Bol mentálne zhnitý, dodrbaný, primitívne zaostalý hajzel. Dobre? A ja midlane. Výborné. Šance na výhru práve klesli. 20%. No ako kde nám ide, skantaný Clark Kent. Vyjebaný stupidný pervitín. Mentálne odhalená tuposť, prostá analfabetická bytosť. K tomu to úplne mentálne rozosviera na tej hlave. Šance na výhru sa práve zredukovali. To neuveriteľné. Neuveriteľné veci tu odčívajú. Iné bude stúpiť na sprosta mŕtva kurva. Stúpiť na sprosta mŕtva kurva. Mám 20% stopu, mám 18% vine. Mám 18% šancu na úspešný zápas, páni. 18% šancu, dobre? Aby sme si rozumeli. Všetci vieme, že tento segment začne ako prehral ako vyžitovského cúra. Mám 18% šancu, 18% vine stopu. Všetci vieme, čo sa bude diať. Mám prehru ako vyšitovského cúra.
Mám prehru ako vyšitú z kocúra. 18% na šanca na výhru. Také sú momentálne čísla. Mám 18% šancu, že zápas vyhrám. Takže šanca sa bude zvyšovať o 1% za každý stack, ktorý dám do harvestu. Ale to je... A keby som mal 90 stekov v harveste, keby som mal 80 stekov, zápas by bol neprehrateľný. 80 stekov v harveste, 80% zvýšená šanca, šanca by bola 98%. Ne, na 18% šancu. Čaká nás zápas hajzlo. Čaká nás 18% šancu na úspešnú tematiku. Čaká nás 18% šanca na úspešnú tematiku. Konec. Čaká nás presne 18% šanca, páni. Na úspešnú tematiku. 18% vynajed stopu. 18% vynajed stopu. To je skurvysinstvo. To je skurvysinstvo. 30 seconds until minions spawn. Mix, mix, mix. Kokotiek čo tam je ten stupený Kha'Zix? Thank you.
Dva steki. Dva steki, dve feferlke. Sam dao štrica, jedna damage. Uvorno. Pičeni kokot zabija kokotov. Da si ovi špiču, že ten kokot zabija dole kokotov. Si narušeni? Podobne ako ta Akali? Ste narušeni do piče? Si narušeni, Warwick? Si narušeni? Kokotska dojebana! Ti si narušeni, Warwick! Tebe to úplne jebe, ti si narušený? Psychicky narušený kvadrant? Narušený kokoci? Vieš, musím ísť dole, tam dole, posiel nás to do piče. Tam dole ti dve kurvy, dojebane, psychicky narušené. Nič nevedia do piče. Sú úplne piči títo kokotíci. Veň začala kilom aj tak úplne na piču. Narušený hajzl. Narušený kokoty. A kaj, čo robíš do piče? Prečo neresetniš tú kokotskú líniu kokotov? Si zabrzdený, Lulu? Si zabrzdený? Ty si zabrzdený? Dneska to ešte zabrzdený, čo? 468 pokiaľ sa najmýlim. 465. Tak kokot. Si zabrzdený, Warwick! Do piče skurvenej kokockej! Kazik zjedole, vy zabrzdený kokoti! Ježiši Kriste. Toto je dojebaný analfabetizmus kokotov. Kazik zjedole, nehyb sa v tej vrchnej časti!
Ne hip sam v tej vrhnej časti do piče. Wow, ne hip sam v tej vrhnej časti. Piče, koliko si na mňa ešte vyšliapol? Nemôžeme to dávať, vy kokoti! Odchádzame. Skratelní kokoti. Oni tam ostanú, čo? Musí tam rýchlo portovať, tak by si tam dole bola skapu. Oni sú psychicky narušení, títo kokoti. Teraz idú preč tí narušení kokoti. Teraz! Sú narušení kokoti. Mix, mix, swirl, mix. 0-4. Spíčený bastova 0-4. Klasickú tematiku. To sú aké mi stále chýba. Kyle mi chýba. Ja by som už sníkol teraz, keď nemá flash. Kyle je mŕtva. Ja už som na ceste na to, už neviem dole za kokotnie. Oni v dolnom vidú fragy. Unstoppable. Your turret has been destroyed. I hear you. A to je ako mentálne zniky, kokot. Psychicky narušený. Ešte mi kývajú nejaké bobany. Musím ísť dole. Koľko toto dobijú ako primitívne hovna.
Da, v každom výpočtu mi chýba až mám 4 stacky. Čiže veľmi solidné. Veľmi solidný zápas. Wavemaker. Bo to ďalšie prepravky. Koľko tých bol v jungli? Veľmi špičo. Len dole zapičil som je. Ako sa je na ten posledný stack na tú káru? Jeden stack hore dole. 1,2. 1,2. Z toho sa nestrieľa. On to tam spíčený diagonál. Skryť sme sa z toho mentálny creepel. Skedlin sa stal creepel mentálny. Ne. Ozaj to bežil? Rampage. Ja ten pičes to bežil za žiadny života.
jeste već lepši ako da ću jedan rihli segment, jednu rihlu vihrenu tematiku. Šecito poznava, šecito vijeme. Jedan rihli segment. Jedna tematika. Jedna bačkorka. A smo spokojni. Ajdemo dalje. Evo nagrstih to kako to. Caitlyn stratila samo zajme. S Caitlyn se spravila uspješnje mentalno kripla. Može i maksimalno spokojni. S Caitlyn sam uspješnje spravil. Mentalno kripla. Ništa je lepše. Ako spraviti s Caitlyn uspješne mentalnego kripla. Višli nejaké fragi, višli nejaké steki. Višli nejaké peperonky. Dominovalo se. Dojenovo sa pičesov, mentalistov, vidrbane bitosti. Dojenovo sa skvoricinski gašperov. Nije niš lepše ako ukončit. Na jednu výhradnú strunu. Ako to nevedel, aké vy nejakí kokoti sú tí ľudia, ja sa tam hovorím, jeden zápas si dám a ak je to výhra, mám dosť. Dosť často mám dosť aj z jednej výhry, pretože sme to všetci videli, čo sú ľudia za kokotskú rasu prvý ten zaostalý hajzlov. To sú mentálne odrovné, tupé, sprosté kokoty. Analfabeti najvyššieho súdka. Najvyššieho rangu. Mentálne zhnité osoby. Mentálne zhnitý hajzli. Koľko mám bodov? 8. Môžem prehrať jeden zápas. Vypadám dva zápasy, vypadám znova. Všetci sme videli, čo ľudská rasa bastardov je, čo reprezentujú. Len dôležité je, aby si spravil z jedného ich piču sa najlepšie z Marksmana, najlepšie z Marksmana, aby si spravil mentálneho kripla. A je to Caitlyn. To Caitlyn mal druhý ťažký zápas. Druhý zápas jednoznačne nezvládol. Po prvých mentálnych kripploch. Ochodí duo s týmto kokotom a traktorom. Z dva piču sú via. Dva piču sú via. Itachi Uchiha 6, týchto pičov sa poznám. Tých mentalistov. Dva pičovia. To sú dva mentalisti, dve skurvené bytosti. Takže v každom prípade môžeme ukončiť segment s tým, že teda prvý Reefmaker, odkedy som ho začal stávať, tak veľmi, veľmi dobré úspechy má. Veľmi slušne odsypujú sa tematiky. Dávajú sa čisté bobany. Takže aj môžem byť spokojný. Dávajú sa čisté bobany.
Davaju sa čičiste bobani.